Populárny banán obdivoval kone, ako keby bol malý chlapec. Od jedného sa nechcel ani len vzdialiť. Tinky, ty máš veľkú hlavu na veľké myšlienky, že? Herecký mafián však bude na propagačných dostihoch chýbať. Okrem mafiánskej rodiny a maminy tety Margit sa totiž stará aj o svoje kone. To sa nedá opustiť. To, keď človek raz má vzťah ku koňom, tak to sa nedá. Ten človek jednoducho sa musí vracať. Na medzinárodných klusáckých pretekoch však budú aj dostihy novinárov a hercov. Kolegovia z Kriminovín už teraz trénujú a skúšajú, s ktorým koňom to pôjde ľahšie. Bala som sa na tom nerovnom teréne, trošku v zákrutách, vždy som si kobylku spomalila, aby náhodou som sa niekde neprekotila s vozíkom a aby som neublížila hlavne kobylke. Už ubehlo 20 rokov od poslednej takejto akcie. Nadšenci klusáckych koní teda veria v znovu zrodenie tradície. Slovenské klusácké derby je na rozdiel od iných krajín v Európe otvorené, je medzinárodné a v nedeľu sa stretne 14 koní zo 4 krajín. Naši odvážlivci sa pripravujú pod dohľadom skúseného trénera. Ten učí nielen taktiku, ale aj to, ako predísť kolíziám. Aby dbali na bezpečnosť, pretože myslím, že našim cieľom je urobiť trošku klusáckému športu propagáciu a reklamu a nie, aby sme ľudí dostali niekam do nemocnice. Slovenské klusácké derby odštartujú v bratislavskom Starom Háji v nedeľu o 4:30 popoludní. Dostihy novinárov o hodinu neskôr.